Toyota CHR+. Novinka z Japonska, ktorá fascinuje výkonom, zavádza názvom a prichádza sa pobiť o zákazníka asi v tom najkonkurenčnejšom segmente. Je jasné, že od tohto auta má Toyota obrovské očakávania. Ale obrovské očakávania máme aj my. Milí autogratisáci, autogratisáčky, autogratisčatá, vitajte pri sledovaní. Keď sa povie Toyota, každému hneď napadne hybrid. A môžu si za to sami. Robia ich dlho a robia ich dobre. Spraviť ďalší krok a predstaviť elektromobil, do toho sa im príliš nechcelo. Predstavili jeden, model BZ4X a potom dlho nič. A teraz to príde. Tento rok Toyota uviedla, alebo ešte len uvedie až 8 nových modelov. Z toho bude 5 elektrických. CHR Plus je jednou z tých noviniek, ktoré si už môžete nielen objednať, ale aj vyskúšať priamo na predajni. A viacerí ste mi počas prvej jazdy pod video písali, kedy príde ako hybrid. Ja viem, to názvoslovie Toyota je v poslednej dobe dosť chaotické, ale CHR Plus, aj keď sa volá CHR, nikdy nepríde ako hybrid. Stojí na platforme ETNGA a to znamená, že na baterky a nijak inak. S dĺžkou 4530 mm je jasné, že to slovíčko plus je vlastne skôr plus, lebo náraz do 17 cm to je skok o celý jeden veľkostný segment. Do šírky meria 1,87 m a výška predstavuje takmer 1,6 metra. Toto auto má teda od pôvodnej CHR-ky dosť ďaleko. Ak zostaneme ešte pri veľkosti, rozmýšľajte skôr v kontexte BMW iX1 alebo Cupry Terramar. Aj keď, tá je spaľovák, ale len pre tú veľkosť, aby si to vedeli poriadne zadeliť. No a keď sa pozrieme na dizajn, tu sa zase CHR Plus ponáša na väčšiu BZ4X. Teda, nie zozadu, ale spredu rozhodne áno. Predná časť sa opiera o dobre známy hammerhead design, alebo design v štýle kladivohlavého žraloka, kedy je línia kapoty tesne pred koncom opticky preťatá svetelným podpisom v tvare písmena C. Mimochodom, podobne ako v BZ4X, aj tu už v základe s Matrixovou technológiou. Disky majú 20 palcov s pneumatikou 235/50 a dizajn coupé so zvažujúcou sa strechou najlepšie vynikne zozadu. Koncové svetlá sú prepojené líniou po celej šírke, nárazník neprehliadnutelný, krídielko pod oknom dizajnové a žiaden stierač? Na čo, keď sa o okno stará aerodynamika? Inak aerodynamika. Koeficient odporu vzduchu 0,262 už je dnes celkom priemerné číslo. Ale o inom som chcel, o kufri. A tu sa mohli inžinieri snažiť ako chceli, jednoducho zlatý zákon, že SUV coupé nikdy nebude premiantom triedy v oblasti batožinového priestoru, ten úplne zmeniť nemohli. A tak sa vám po otvorení zadných dverí, inak na elektrinu, naskytá pohľad na 416 litrov batožinového priestoru. A vidno, ako sa snažili, tu máte dokonca tie vnútorné ochrany blatníkov vyuhlované, aby získali zo pár deci navyše. Máme tu dvojitú podlahu, ktorú si viete takto ešte predeliť a tým pádom si tu niečo v úvodzovkách lepšie ukotviť. Ale samotná dvojitá podlaha ako taká nie je príliš hlboká. 7, maximálne 10 cm. A tak musím povedať, že podľa očakávaní je tento kufor podpriemerný. Ale za tú snahu vo vnútri si podľa mňa konštruktori zaslúžia aspoň malý bezvýznamný červený bodík. Sedenie vzadu je tiež adekvátne karosérii. Konštruktéri spravili všetko preto, aby aj napriek klesajúcej streche zachovali čo najviac miesta pre cestujúcich vzadu. Ale ja s výškou 1,90 m by som ešte 2 centy na hlavu potreboval. Na kolená ho mám aj sám za sebou dosť. No a ak by ste chceli vidieť vzadu niekoho nižšieho, Bonifác má asi 1,83 m a tiež si sadá akoby za mňa. Miesta tu má podstatne viac. Kabina ako taká si za mňa zaslúži veľký palec hore a zadok dolu. Toto sú jedny z najpríjemnejších sedačiek aktuálne na trhu. Oni vyzerajú možno trochu ako také gaučiky u vás v obývačke. Toto je štandardná umelá koža, toto je istý typ brúsenej kože. Pre mňa to je na pocit skôr niečo na polceste medzi flísovinou ako látkou a alkantarou. A musím povedať, že v Toyote perfektne trafili ten bod, kedy aj dobre držia v zákrutách a zároveň sú komfortné na dlhé cesty. Takže preto ten zadok dolu, pretože počas dlhých trás nebudete robiť toto a hľadať si stále novú polohu, lebo vás bude niečo omínať. Ale aby som len nechválil, vyhrievanie áno, ventilácia a masáž nikde.
Po digitálnej stránke ste tento displej videli najprv v Lexusoch, no už istý čas ho používa aj Toyota. Veľmi slušných 14 palcov už v základe s otočnými voličmi na nastavovanie teploty klimatizácie. Pred vodičom je prístrojový štít, ktorý je umiestnený tak, aby ste nepotrebovali head-up display. A Toyota sa chváli funkciou, ktorá vám ukáže zdravie batérie, podobne ako v telefóne. Keď sa na palubku poriadne zadívate, zistíte, že je veľmi podobná vynovenej Toyote BZ4X. Takže ak vás zaujíma viac, spokojne si pozrite video dolu v popise tohto aktuálneho, v ktorom sme sa pozreli na väčšieho brata CHR-ky Plus. Tu dodám dôležitú informáciu, stredový tunel, podobne ako tam, aj tu, je veľmi široký. Mne osobne to neprekáža, ja si opieram kolena v každom jednom aute, ale ak ste z ľudí citlivejších práve na tento aspekt, rozhodne sa na to zamerajte, keď si budete skúšať v showroome. Jedna vec ma ale trochu sklamala. Toyota BZ4X, takže tá väčšia, priniesla tzv. Radiant Heaters, alebo sálavé žiariče. Sú to také generátory tepla, ktoré v oblasti kolien, či už tu pred spolujazdcom, alebo tu pod volantom pred vodičom, na vás priamo sálajú teplo. Prečo? Aby nemuseli ohrievať vzduch, ktorý na vás ide, ale sálali rovno. Tým pádom máte menšiu spotrebu elektriny a dostávate teplo úplne okamžite, bez nejakého čakania. Na to, aby tam tie Radiant Heaters mohli byť, museli ísť preč kastlík pred spolujazdcom. CHR-ka Plus Radiant Heaters, teda sálavé žiariče, neponúka, ale kastlík pred spolujazdca nevrátila naspäť. Šetrenie elektriny efektívnym klímakomfortom tu ale nájdete aj tak. Každá zo zón dvojzónovej klímy má ešte ďalšie, nazvime to podzóny. V hornej časti auto privádza do kabíny suchší vzduch zvonka, aby sa nezahmlievali sklá. V dolnej časti sa zase recirkuluje zohriatý vzduch, ktorý už je v kabíne. Rovnako ak máte režim Eco a ste v aute sami, auto bude sústrediť všetku tepelnú pohodu len na vás. My sme si už v rámci prvej jazdy povedali o tom, aké motorizácie priniesie Toyota na Slovensko v rámci CHR+. A sú tam dve predokolky, jedna štvorkolka a dve kapacity batérie. S tým, že dojazd na jedno nabitie sa v cykle VLTP počíta od 458 do 607 km. No a my máme absolútnu topku. Takže štvorkolku s 224 koňmi na prednej náprave a ďalším 120-koňovým elektromotorom vzadu. Systémový výkon predstavuje 343 koní, čo stačí na zrýchlenie z 0 na 100 za 5,2 sekundy. Pre dvojtonové auto absolútne šialený údaj. A ja len pripomeniem, že v rámci akcelerácie sa tu hýbeme vo sfére GR Yarisu, čo je absolútne nepredstaviteľné. Už som ju tu párkrát spomeniem ešte raz, možno si pamätáte na náš test Toyoty BZ4X, no tak tá dá stovku ešte o 10 rýchlejšie. Ako je možné, že väčšie auto, ťažšie auto s rovnakým výkonom a aj prerozdelením toho pohonu dá stovku rýchlejšie ako naša menšia CHR+? Tak to sakra netuším. Čo ale viem, že nová CHR Plus má väčšiu batériu a pritom váži ešte o pár kil menej ako BZ-ka. Celková kapacita 77 kWh a využiteľná 72. Takéto číslo stačí štvorkolke na približne 500 km bez nutnosti zastaviť. Spotreba VLTP sa pohybuje okolo 15,5 kWh na 100 km, realita v meste je asi 13,5 a na diaľnici sa dá jazdiť spokojnou nohou aj za 22. Ale poďme naspäť k jazde. Čo sa týka podvozka, vpredu využíva CHR-ka Pluska v Sperry McPherson, klasika a vzadu dvojité lichobežníkové zavesenie kolies. Znamená to, že nerovnosťami prechádza absolútne bravúrne a zároveň je na ceste tak príjemne európsky tuha. Jasné, samozrejme, že keď sa snažíte umelo, ju viete rozkývať, ale tie bočné náklony v zákrutách v reálnych situáciách vôbec necítite a zároveň drží na ceste naozaj dobre. Za to môže aj logika pohonu 4x4. V Toyote sa vyhrali s prerozdeľovaním sily na všetky kolesá tak, aby auto vchádzalo do zákruty ako predokolka kvôli predvídavosti, ale vychádzalo z nej ako zadokolka kvôli presnej stope. V praxi to funguje výborne. Ak s ňou pôjdete na hranu, bude skôr nedotáčavá ako pretáčavá, ale tá hrana sa dostaví extrémne neskoro. Samozrejme, celý dojem z jazdy umocňuje aj nízke ťažisko, typické pre elektrické auta. Jednoducho po stránke podvozku CHR-ke Pluske nemáte čo vytknúť. No a pokiaľ ide o riadenie ako také, presne adekvátne k tomu, aký je tuhý podvozok, presne také aj riadenie, proste nie je príliš priame ako v nejakých hot hatchoch napríklad, ale zároveň ani odtrhnuté od reality. A mňa veľmi baví tento menší volant. Nie je taký malý ako v Peugeotoch, ale umocňuje ten dojem z jazdy.
Jediná výčitka, ktorú zarytí elektromobilisti voči CHR-ke Pluske majú, sa týka jazdy jedným pedálom. Rekuperácia je v elektromobiloch samozrejmosťou, ale možnosť jazdiť bez použitia brzdového pedála, podobne ako v iných, nielen ázijských značkách, tu jednoducho nemáte. Čo tu ale máte, je výborné odlúčnenie. Toyota sa chváli tým, že použila kopu tlmiacich materiálov a auto vystúžila od podvozka až no proste všade. Ešte aj karosárske lepidlo, ktoré tu je vraj nejaké špeciálne a má ešte dodatočné zvukovo-izolačné vlastnosti. A realita je taká, že to proste funguje. Jednoducho toto je elektromobil od A po Z. S ťažiskom, ktoré otvára nové možnosti dynamiky jazdy. S elektromotormi, ktoré vás vykopnú na Mars, keď sa vám jednoducho chce. A samozrejme s tichom. Nielen od motorov, keďže sú elektrické, ale tak všeobecne. Toyota CHR Plus pracuje na 400V architektúre, takže veľké nabíjacie výkony nečakajte. Práve naopak, pri 77 kWh batérii je maximálny výkon 150 kW, skôr podpriemerný. Toyota však na palubu nainštalovala všakovaké termálne manažmenty a vraví, že polhodinka z 10 na 80% to bude aj v horších podmienkach. Nabíjacia krivka nie je práve plochá, ale bez výrazných poklesov. A hlavne, ten čas okolo pol hodiny viac menej dodrží. My sme potrebovali 32,5 minúty. Toyota CHR Plus začína na sume 37 490 €. S tým, že za tieto peniaze dostávate základnú výbavu Style, 57,7 kWh v baterke a 167 koní na predku. Naša verzia je úplne z opačného súdka. Vyššia výbava Executive, štvorkolka a väčšia baterka. S tým, že Executive-ku ako najvyššiu výbavu dostávate k štvorkolke automaticky. No a cena? 48 490 €. S tým, že pri výkupe sa tam ešte nejaká zľavička nájde. A teraz, keď toto viete už všetko podstatné a my sa môžeme s Bonifáckom vrhnúť na ďalšie video o ďalšom aute. Tak nám hoďte odber, like aj zvonček, nech sa stretneme aj pri ňom. Že čo? Že už máte? Tak vám treba!